Všetci vítajte u ďalšieho videa. Dneska ideme na hrad Slanec. Takže nachystajte si vodu a popcorn. A užite si toto video a už teda podhradí. Tu nevidíte, tu už vidíte Slanský hrad. A to je Eurobus, neviem prečo tu ide Eurobus. A ja som tu vzadu, tu mám ruksák, tu mám lufinu, tu mám potravu, vodu a blablabla. A teraz tu máme perfektný Slanecký hrad. A neviete, prečo som v mikine, lebo toto som videl na appke počasie, že celé Slovensko, Česko, Litva a Rusko, blablabla, všetky majú 19 stupňov Celsium na jar. Proste. Tu už rastú zadky a teraz ideme. Ja tu nevidím ani jeden kvet na stromoch. Však by bolo hovorené, že jar sa kvitnú kvety a teraz je to taká turistika, lebo môj otec má kratšiu cestu na hrad, tak. Ale teraz sa hrad prerába, lebo to bude taká múzeum a vyhliadka, sa mi zdá. A história sa už tam stojí až tak 800 až 1000 rokov, tam stojí väža, ulica pod hradom. Oni sa majú, že veľa ľudí dá podhradiť. Tak počkať. Odpútam sa. Počkať. Tu ideme po ceste. Tu ideme po ceste. Počkať. Ale tam v tom minulom dome rastli zadky. No, ideme na ceste. Počkať. Dobre, 3 minúty dáš to pár dňa. Ale neviem, jak striať. Tak, teraz už ideme cestou. Lebo určite, že tam nie sú žiadne. Odávim strašne veľa o prírode. No, tam na strome sú dve značky. Tu sú dve značky a... To znamená, že ideme po správnej ceste. Vidíš? No. Tam vidíš červené čiary na strome? Môžeš natáčať. Natáčam. To je turistická značka. To je turistická Počkaj, ruksak. Nemám ruksak na sebe. Zľakol som sa. Ty ma necháš. To ma necháš nervy. Musí byť opatrný. Ale nám ako natáčaš tam nejaký dom. Počkať. Musí byť bokom. Nejde to. Musím ísť bokom, lebo mám otočenú ruku. Som si otočil ruku a už tak si dám vždycky. Ale neviem, lebo tu. A hotovo. Tu vidíme niekoho, kto... Aha, tu je škola. To je pod hradom škola. Ja som nevedel, že na podhradí je škola základná. Možno aj materská. A nám to počujeme. Tak ide stalo sa nám hociak. Natáčaš niečo vôbec? No, tu vidíš. Tak ideš hociak. Tu vidíš bielý štvorček dá. Ideme stále, tak ideme po tej značke. Dobre, vidíš tie dve čiary? Vidím tie dve čiary. Vidím tie dve čiary. To je veľa kratšie, ako som si myslel. Tak, tu máme druhú turistickú značku. A možno tak na turistikách budú 3 značky. Wow. Skoro som sa zrýchlil. Wow.
prichádzam na hrad. Tu. A teraz... Je tam nejaké javisko.